slaný pod je slaný. Neviem, či si niekedy všimol. Neviem, či si to niekedy koštoval. Ono, hej. Pod je slaný, čiže strácaš sodík a chlór, hej, ako NaCl. No a vlastne, keď to dohrádzaš čistou vodou, bez toho, aby tam ten sodík bol, tak ty strácaš sodík vo veľkom množstve a ty sa vieš dostať do tzv. Hyponatrémie. A tam to už začína mať také divokejšie príznaky, keď to prestrelíš a to ešte keď používaš diuretika, ktoré strácajú aj draslík, že z teba sa stráca aj draslík, tak ty sa vieš reálne dostať v mineráloch do veľmi zlej situácie. A kompenzačné mechanizmy organizmu, keďže sa bavíme skôr o starších ľuďoch, sú zlé a tam vlastne ty môžeš vidieť krče, akože poruchy vedomia, ťažké instability, hej, že tam už arytmie, tam je už potom veľa srand okolo. No a toto napríklad vidno u ľudí, ktorí vykonávajú nejakú fyzickú aktivitu namáhavú vo vysokých teplotách. Ešte keď je aj... Potom sa môžeme ešte baviť, či keď je vlhko alebo sucho, čo je horšie pre organizmus. To je ten vzduch, ktorý je. No a vykonávaš nejakú ťažkú fyzickú aktivitu alebo si polotrénovaný a rozhodneš sa ísť bežať maratón v lete teraz. To nerobím, sorry. No, mal by si to skúsiť. A hradíš to nesprávne, tak ty sa vieš reálne dostať na urgentný príjem s ťažkou minerálovým rozvratom. Hej? Vôbec to nie je výnimočné. Sú maratóny, tak známe aj na Slovensku, aj v Čechách, ktoré sa behajú v lete. A niekedy počasie vyjde a je dobré a je ideálne na behanie. Nie je teplo, nie je mokro a je všetko v poriadku. Ale keď je teplo a ty... Profesionálom sa to väčšinou nestáva, lebo oni majú aj profesionálne vedenú nutriciu a hydratáciu počas tých pretekov, ale amatéri, čo sú v hobby trebárs, tak oni to vedia veľmi zle vykryť. A stalo sa to aj, že na 2 takých veľkých maratónoch dochádzalo postupne ku kolapsu mnohých bežiacich. Behúňov. Mnohých behúňov. A behúne si len videl, ako idú a už blednú a už vyzerajú nedobrou farbou a behúň lahol a ležal na zemi behúň a skončil na urgente. A problém je, že sa stalo to bol pražský maratón, kde takto počas toho maratónu, lebo on trvá niekoľko hodín, postupne pribúdalo viac a viac ľudí, ktorí mali tento minerálový rozvrat a prehriatie. Alebo úpal priamo. Hej, to si môžeš povedať, aký je rozdiel medzi úpal, úžeh, hypertermia. A vlastne bolo to tak, že na operačné stredisko zavolal nejaký okolo svedok, že tam niekto skolaboval, treba tam záchranku. Prišla tam za 5 minút inde. A zrazu z toho mali udalosť hromadným postihnutím osôb a prehltené urgenty. A to isté sa stalo aj na Rajeckom maratóne, neviem, keď to bolo presne ktorý rok. Bolo veľmi teplo a tí bežci, hlavne tí, ktorí nie sú na to zvyknutí, že nebehajú tak často, alebo to nevedia správne dohydratovať. A tam bolo kopa ľudí, ktorí skončili na urgente, len to vypečie nemocnicu. Lebo však nemocnica má tiež nejakú priepustnosť, koľko dokáže pacientov naraz zobrať. A tam sa stalo to, že tam sa úplne zahltil urgent ľuďmi s rôznym stupňom buď dehydratácie, minerálového rozvratu alebo prehriatím. Áno, to poznajú všetci, napríklad aj saunisti, hej, že keď pravidelne niekto chodí do sauny a vie, že sa tam potí, tak aj vie, že v podstate stráca nie len ako keby ten pot, ale stráca aj všetky tie dôležité minerály a to už potom vidno aj na tých krčoch napríklad, že sú tam aj nejaké prejavy a presne tak, ako si povedala, u tých starších ľudí je vyššia pohotovosť k tomu, že tá porucha tých minerálov bude ťažká, závažná a taká, že ak sa nepodchytí včas, tak môže byť irreverzibilná. Tu ako my tie minerály vieme vrátiť späť, ale čo s tým mozgom, hej? Že už ten mozog, keď je poškodený tým vplyvom týchto zmien, ktoré sú náhle a drastické, tak je to horšie. Plus, ako tam je rozdiel medzi tým, že či som mladý, športujúci človek, ktorý má tie minerály v norme. Ráta sa s tým, že tam to nejako veľmi nelieta. Ešte u tých starších ľudí tie obličky, tie minerály prepúšťajú už vo vyššej miere, plus tie lieky to ovplyvňujú. Čiže už tá norma je niekedy, keď pozeráme tie výsledky u týchto starších ľudí, vždycky na hrane, na tej spodnej hrane a do toho prídu horúčaví 2 týždne a sme doma. No a to isté platí aj o malých deťoch, hej, že tam tá termoregulácia je rovnako zlá, nevyvinutá, nedostatočná a veľmi rýchlo vie dôjsť aj k podchladeniu, ale aj k prehriatiu novorodenca. A zvlášť, keď máš kočík, na ktorý svieti slnko a vlastne v ňom sa kumuluje teplo. Áno. To není, že je to tieň.
To práve, že vie byť, tam sa vedia zvýšiť teploty výrazne v tom kočíku. Treba na to dávať pozor, aby sa to dieťa neprehrialo. Dostatok tekutina zase chrániť ho pred priamym slnkom a s vysokými teplotami. Oni sa ani nepotia. Potia sa, oni sa málo. U novorodencov je to aj typické, že keď prídete na novorodenecké oddelenie alebo aj na pôrodnicu, tak v lete je všade teplo, ale tam je ešte vác. Hej, akože že tam ide o to, že tí deti aj strácajú teplo a oni potrebujú to prostredie, aby tam naozaj bolo teplo. Takže to sú tie jedna z mála oddelení, kde naozaj klimatizácia není vypečená na 15 a že tam je zimka, hej, že proste tam aj ten personál sa tomu prispôsobuje. A to napríklad je aj základné pravidlo pri našich prácach, pri tých akútnych, keď napríklad príde nejaká dopravná nehoda, človek s nejakou politraumou, že tam by malo byť reálne teplo. Hej? Že akože už ten princíp toho, že ten chorý človek je náchylný na akékoľvek zmeny teploty a to môže na zmeny teploty do podchladenia, že to strašne zrýchluje ten proces, ktorý môže byť nezvratiteľný. Takže potom tí ľudia, ako tí zdravotníci sú tam naozaj, že by sa vyzliekli už neviem do čoho, aj tak im je teplo, ale to je za účelom zachovania termoregulácie toho pacienta. Preto aj na salách niekedy býva teplo. Nehovorím, že to má byť 56 stupňov, ako býva, hej, ale... Áno, no len tam je to otázka, hej, teplota na operačnej sále, lebo zase napríklad na niektorých sáloch sa snažíme držať čo najnižšiu teplotu kvôli infekciám, ranným infekciám. A tam vlastne, čím je lepšia teplota, tak tým sa lepšie darí baktériám, hej, čiže ty chceš akoby nižšiu teplotu, len tam potom si musíme dávať pozor práve na podchladenie. Áno. Ale ty vieš sa prehriať, aj keď si v tieni. Záleží od toho, že ako sa tvoj organizmus vie vysporiadať s ochladzovaním tela. Priame žiarenie na telo to ťa upáli, doslova. Mňa veľmi rýchlo. Vieš, my vysokí, tmavovlasí, hnedookí ľudia z juhu. Hej, s týmto fototypom platí. Áno. Ťa slnko zruší hneď. To asi každý pozná, že mňa slnko zničí hneď. To je, červený a mám 4 nové znamienka. A dokážeš mať rýchlo úpal. A úžeh, to je vlastne akoby z tepla, to vieš mať aj v tieni. Ono totiž to záleží. Organizmus sa ochladzuje tak, že vyplazíš jazyk a rýchlo dýchaš. Nie, to je pes, no, pardon. Pes sa potína cez labky. Áno, to vidno inak. Hej, tvoj pes má labky mokré. Má aj stopy. Áno. A dýchči, tvoj psíča musí dýchčať riadne. Do schodov. No. Má hustý kožuch. Áno. No, čiže naše ochladzovanie ľudské je cez kožu a práve tým potením, odparovaním toho potenia sa telo ochladzuje. To je proste zákony termodynamiky. A ty musíš byť schopný si tú tekutinu zo seba odpariť. Taký difúzer. Respektíve tá fyzika to musí vedieť spraviť. Lenže to sa dokáže iba vtedy, keď sa má tá tekutina kam odparovať. Znamená, že vzduch je suchý. Suchší, povedzme, nejakú moisture, vlhkosť má, ale pokiaľ je príliš vysoká, tak ten pot ostáva na tele a neodparuje sa. A tam práve vzniká to, že je rozdiel, či si v suchom teple alebo v mokrom teple. Napríklad v tých dažďových pralesoch okolo rovníka tam je vysoká aj vlhkosť. To znamená, že aj nižšia teplota dôjde oveľa rýchlejšie k tvojmu prehriatiu, lebo nefungujú efektívne ochladzovacie mechanizmy. Pri suchom dokážeš vydržať vyššiu teplotu, lebo sa telo vie trochu ochladzovať. Samozrejme má to nejaké limity, ale je oveľa nebezpečnejšie, je nižšia teplota a vlhka. Dobre, vieme, áno, úpal, úžeh, má to viaceré stupne. Tie príznaky sú veľmi podobné aj s tou dehydratáciou, pretože to ide ruka v ruke. Môže to byť zmetenosť, bolesti hlavy, potom môže byť až zvracanie a tie terminálne štádia končia poruchou vedomia. Hej, to je tak všeobecne. Potom sú niektoré také názory, že však je tu teplo, ja sa tam najskôr vyvarím na slnko, som tam 2 hodiny, som spečený jak zemiak a potom sa hodím kdesi do nejakého jazierka, kde je 10 stupňová voda. To asi tiež není úplne že ideálny nápad sa schladiť z 0 na 100 v priebehu 2 sekúnd. Áno. Najmä u netrénovaného. Aj keď to niektorí v saunách robia, tak ono to má svoje rizika a presne preto je aj vo wellnessoch napísané, že proste by tam nemali ísť ľudia s takými onakými ochoreniami, dokonca sú tam veľakrát aj vymenované. A to je práve preto, že akoby ten teplotný šok z jedného do druhého musíš vedieť aj ustať. Ideálne kardiovaskulárne. Aj telesne. No. Áno.
aj mentálne, lebo vieš, ako zo 70 stupňovej sauny ísť do 3 stupňovej vody, ja to neznášam. Ja nemám rada studenú vodu. Vôbec. Obdivujem ľudí, ktorí sa chodia otužovať. Snažila som sa to prekonať a ja no. A vlastne ten teplotný rozdiel ti kľudne vie spraviť poruchy rytmu. A to potom môže skončiť zle.